father? Pomáha ti otec? Áno, keď je doma, on stále pozerá hokej a on ma pomáhal môj brat Paolo, ktorý je za Colorado. On má stále niečo, čo má povedať, čo by som sa lepšil s hokejom. Paolo je dobrý hráč, ale oni hovoria, že ty viac makáš na sebe. No, Palko je múdrejší, má lepšie ruky a lepšie hlavu. Ja tak musím hrať, ja mám veľa energiu a hrajem tak tretí útok a iba tak musím makať a razím telo a vieš, musím hrať simple game, jak to povedajú. OK, ty si len 5 players, 5 hráčov je histórii, ktorí hrajú s woodstick, s drevenou palicou. Prečo? Tatko hral s drevenou hokejkou a som vyrastal na drevené hokejky a som ešte neskúšal hrať na ten One Piece a to je zvyk, čo mám a neviem prečo, myslím, že asi to mám v hlave. Často navštevuješ Slovensko, chodíš domov? Nie, tak doma je St. Louis, ja som tam bol posledný krát, si myslím, už nejaké 3-4 roky, ja si myslím, že ja chcem ísť cez leto po sezónu niekedy, but už som dlho tam nebol. Narodil si sa v Kanade, otec je Slovák, cíti sa trochu aj Slovákom? Áno, tak keď sme doma, to stále rozprávame po slovensky a máme tak Vianoce, máme 24. a tu v Amerike to je 25. Všetko doma robíme slovensky, tak. A ja som tak Američan, aj mám slovenský krv. Čo by si povedal, keby Slovak National Team ti dal nejakú ponuku hrať na Slovensku? Na Olympiáde napríklad? Ja, som išiel, už tam nemôžem ísť, som hral za Ameriku, na majstrovstvá sveta, na Rakúsku a Latviu. Už tam nemôžem hrať, by som išiel, keď som mal tú šancu. Čo si myslíš pre St. Louis, kto je taký najväčší super? Mužstvo? Tak, najlepší hráč? Tak ja mám rád Paul Coria, Andy McDonald sú výborní hráči, tak oni tak letajú a majú tak dobré ruky a poznajú hokej a oni vedia hrať hokej 2 na 2, 1 na 1 a sú tak múdri hráčov. A čo si myslíš o Marianovi Hossovi? Teraz je veľmi dobrý, silný slovenský hráč. Je hviezdu, je super hráč, má super ruky a tak stále dáva gól, vieš, on je superstar. Tak keď mu dáš puk a má čas, on bude spraviť niečo s tým. OK, last questions. Ty máš dobré referencie, ideš hrozne hore v NHL. Myslíš si, že sa ti podarí raz získať Stanleyho pohár? Dúfam, všetci chcú to vyhrať. Ja dúfam, že to môžeme vyhrať tento rok, na budúci rok. To je jedno, kedy to budeme vyhrať. To je niečo, čo všetky hráči chcú vyhrať asi raz cez kariéru. One more question, okay? Veľa hráčov hrá v Rusku, odišlo hrať do Ruska, Čechov aj Slovákov, Európanov, Američanov. Čo si myslíš o ruskej lige? Som počul, že tam majú dobré peniažky. Som nevidel nejaké zápasy, ale som počul, že to je dobrý hokej a to je super pre NHL, aby tam bol ten tu business, ten competition, aby tak hráči, keď sú spokojní tu, tam môžu ísť a môžu tam sa nahrať a tam hrať a zbrať nejaké dobré peniažky. Dúfam, že to tam bude nejaké 15-20 rokov.